Štartové číslo 17 a česká posádka Lubomír Tenko a Jaroslav Posádka, ktorí budú súťažiť v triede 11. Pani, vítajte v Prešove, vítajte na Slovensku, ako sa tešíte? Dobrý večer, tešíme sa moc. Tešíme, budú tie zajtrajšie, ale aj túto časť pravidiel pre rally šport treba dodržať, takže sústredíte sa už na...